Bude sa tu páči, čo? Takto tu. Momentálne sa nachádzame na Štrkoch a poďte si to užiť s nami. Toto tu všetko je Prákyru ráj. Oprhli žihlava psov. Tieto cestičky milujem. Potom ťa aj pustím, keď tu nebudú ľudia. Štrky mám extrémne rád kvôli týmto veľkým stromom a proste kvôli tej prírode. Prosím ťa, nestup niekde do toho blata. Momentálne ideme sem takto na pole, aby som mohol pustiť Akiru, ale poďte sa, ešte zase vrátime. Na obzore nikoho nevidím. Čo to znamená, Akira? Tak si voľná. Prečo pozeranie na toto pole mi príde strašne uspokojené? Akira, tebe sa to páči, že? No jasné. Jak dostáva zabrať tým vetrom, čo ti dáva? Ty vole, ja nič nerobím. No jak to fúči? Šikovná, štekaj. Tak. Kámoš, ak tú loptičku odfúklo. Akože takto na poli fakt extrémne fúka, aj môj dron dostával tak zabrať. Dron bol takto naklonený úplne proste a keď som išiel oproti vetru zo cinematikou, tak ten dron nechcel prekročiť rýchlo 6 km za hodinu, čo už nie je normálne. Normálne je 16 a oproti vetru išiel teraz momentálne 6, takže fakt fúkala vietor. Prečo sem ide auto? Tuto si ešte nebola, Akira, čo? Tuto takto. Toto je pre teba ešte nové. Tuto som sa minulé leto skoro zabil. Tam som začínal, tuto som skočil, áno, tu som fakt letel takto. Tu som niekde dopadol takto. A keďže tuto je takto zakrútené, tu sa mi šmyklo zadné koleso, už aj predné a celý som sa vykydal. A bol som pomaly celé ruky aj nohy som mal krv. Zásady správania v prírode. Tak vás to niečo naučím. V prírode nechávame všetko v pôvodnom stave. Oheň zakladáme len na miestach, kde je to povolené. V prírode sa nesprávame hlučne. A je tu ešte ďalšie 3 body, ale to už som nechce čítať. Takže som prečítal, asi každý vie, ale kto to nevedel, tak aspoň vie. Tak aspoň niečo vás tu naučím. Akira by do tej vody hneď skočila, že? Kačky sú tam. Pekne je tu. Inak ona keď tam skočí vlastne celá, tak zhodí aj mňa vlastne, lebo ja mám na vodičku a tu nebudem púšťať. Takže to je celkom riskantné, či? No, už sa baví. Akira. No, si teda mokrá. A ešte chce. Ne, Akira, hlavne ma nezoď, Hlavne ma nezoď, prosím. Yes. No, dobre, ideme, už sa vyjašila trošku. Čo? Akira, už si vyjašená? Zákaz kúpania, to platí iba pre mňa asi, že Akira, ty sa máš. Koľko rýb. Joj. Koľko rýb tam je, všetky odplávali. Pozri. Ne? Ak skočíš po tej rybe a zhodíš ma, Akira. Díky. Čo robíš? Dovidenia, štrky. Ja si myslím, že toto video bolo veľmi zaujímavé, či už s dronom alebo s Akirom, jak sa tam čvachla v tej vode. Musíte uznať, že to bola zábava, už ma neťahá. Už sme na konci videjka, takže ak sa vám to video páčilo, tak dajte like, ak ste noví. A páčilo sa vám to video taktiež, tak si dajte like a odber s zvončekom. Ja sa vám učím a vidíme sa v ďalších videách.